Srdečne vás vítam. Volám sa Rafał Dec. V spoločnosti Samaš som servisný inžinier. V dnešnom materiáli si preberieme zadnobočnú mulčovaciu kosačku z KBRP 200. Na začiatku si preberieme pripojenie stroja, potom si preberieme všetky technické aspekty, šie a vybavenie. Začíname pripojením mulčovača k traktoru. Pripájame spodné ramená, vlastne horný spojovací článok a hydraulické hadice. Výška spodného závesného čapu. Od zeme by mala byť približne 50 cm. Kosačka potrebuje dve sekcie hydrauliky s obojsmerným pôsobením. Prvá sekcia zodpovedá za valec posuvu a druhá za valec zdvíhania do transportnej polohy. Pred začatím práce je potrebné skontrolovať a prispôsobiť dĺžku kĺbovo-teleskopického hriadela montovaného medzi traktorom, poľne a strojom. Počas prvého spustenia existuje pravdepodobnosť, že hriadel je príliš dlhý a je potrebné ho skrátiť. Nesprávna dĺžka môže spôsobiť poškodenie stroja alebo traktora, pri pripájaní kosačky k traktoru je potrebné nastaviť jej polohu, tak, aby pohonný hriadel nekolidoval so žiadnym prvkom kosačky. Na tento účel regulujeme vychýlenie ťahel trojbodového závesu traktora doprava a doľava. A posúvame oko valca odskrútkovaním skrutiek a upevnením ich v príslušnej polohe. KBRP v štandarde má bočný posun, realizovaný pomocou hydraulického valca. Vďaka použitiu má pantografu a otočného mechanizmu má mulčovač široký rozsah práce v dvoch rovinách. Kosačka KBRP má mechanické a hydraulické. Zabezpečenia vo forme hydraulického akumulátora, ktorý odkláňa reznú jednotku dozadu pri náraze na prekážku. Pohonný systém sa skladá z vývodového hriadela, uhlovej prevodovky so zabudovanou jednosmernou spojkou a remeňovej prevodovky. Pohonný hriadel má spojku so strižným čapom, ktorá chráni pracovný systém a v prevodovke tam sa nachádza olej triedy 80-90. Odporúčame, aby prvú výmenu vykonať po 50 hodinách prevádzky a potom každých 500 hodín alebo aspoň raz ročne. Je potrebné pravidelne kontrolovať stav napnutia pločoklinových remeňov. Správnosť napnutia remeňov môžeme zistiť stlačením remeňov silou približne 10 kg a dosiahnutím prehnutia približne 2 cm. V prípade potreby môžeme napnutie nastaviť alebo pomocou napínacej skrutky. Pamätajte, aby ste v prepravnej polohe stroj zabezpečili proti spadnutiu s čapom. KBRP má v štandarde ťažké kladivové nože, tzv. Kladivka. Pri konfigurovaní svojho stroja analyzujte tabuľku voliteľných nožov a valcov v závislosti od účelu. Dodatočne si všimnite, či kladivový valec nemá vibrácie. Práca stroja s vibráciami bude dôvodom jeho poškodenia. Najčastejšou príčinou vibrácií je poškodenie noža alebo jeho absencia. Pamätajte, že v prípade poškodenia kladiva nože vymieňame v pároch a na protiľahlej strane valca. Kopírovací valec má kovový čistič, ktorý zoškrabuje prebytočnú špinu. Mulčovač na správnu prácu potrebuje 540 otáčok na hriadeli PTO. Výšku kosenia je potrebné prispôsobiť podľa vlastných potrieb. Regulácia výšky je možná zmenou polohy kopírovacieho valca. Je potrebné odskrutkovať upevňovacie skrutky a znova ich priskrutkovať na zvolenej výške. Správne nastavený stroj sa pohybuje na kopírovacom valci, nie na klzných lyžinách. KBRP môžeme voliteľne vybaviť ochrannými reťazami. Pred začatím práce nezabudnite na mazanie stroja. Mazacie body sú označené nálepkou s mazacou pištolou. Každých 50 hodín práce je potrebné namazať ložiska kladivového hriadela mazivom a LTR33. Valce majú škrtiace ventily, ktoré regulujú rýchlosť ich práce.
Môžeme začať pracovať. Nastavíme KBRP pod uhlom traktora, spustíme hriadeľ PTO a pridáme plyn, až kým nedosiahneme 540 otáčok na hriadeli vychádzajúcom z traktora. Ďakujem za vašu pozornosť. Pamätajte, aby ste sa pred začatím práce oboznámili s návodom na obsluhu. Dovidenia.